Takže Star Wars. Ja vás vítam pri prvom videu z Agaria a v minulom videu zo Shakes and Fidget 3 by som vám chcel poďakovať za 3 lajky. Neviem, či to je fakt 3 lajky, ale prvé video zo Shakes and Fidget 1 bolo úplne najlepšie. Mám tam 9 lajkov, 138 pozretí, veľmi vám ďakujem a ďakujem vám za 19 odoberateľov. Toto je pre mňa veľký úspech za 8 dní, presne. A ideme teda hrať Agario. Dáme to na 5 minút, lebo sa mi nechce natáčať dlho, lebo má málo času. Nemá aj tento naháňa. Super. Toto veľké guličky je hlavne zbierať. Coco. OK. Zatiaľ je to dobré. Kurzak. Aha. Proste ma to nebaví. Agario ma nebaví vôbec hrať. Urobím to tak, že keď budem väčší, napríklad keď budem mať 200, tak ja sa vám potom ozvem, teraz to idem stopnúť. Takže už som späť a máme 100 presne bodov. Nechcelo sa mi to hrať, lebo som to veľakrát načítával, takže musel som reštartovať Agario, zase mi to nešlo, potom zasa som ho musel reštartnúť, potom už to išlo, potom ma jeden tam zjedol, takže to po takých 15 minút. A som tedy bol dosť našvatý. Aha, a teraz ide... netrafil sa. Ani ja som sa netrafil. Hodo. No, sme proste lama. Sme lami. Akože je obdivuj, a mňa nie. Mňa skôr zožere, nie? To je normálne. Sa mi nedarí. Dneska sa mi vôbec nedarí. Ach, bože môj. Dneska nemám náladu. Musel som dneska niečo natočiť nové, lebo už som 5 dní asi natáčal, takže natočil som niečo nové. No, vystrel na mňa gulu. To čo? To si robíte srandu? Bože. Dobre, spravíme to inak. Ja to zruším a urobíme si niečo úplne iné a bude to celkom sranda. Tak, počkajte. Prepáčte. Počkajte, dobre. Spravíme to trošku takto iné. Livestream na Facebooku. Keďže na predošlých dieloch fejkovalo veľmi veľa ľudí a nevedeli ste, že ktorý Gogo je pravý a furt sa feedoval niekto iný, urobili sme jednoduché riešenie. Niekto mi povedal, že má spraviť livestream cez Facebook Mentions, natočený na obrazovku a vy tak vlastne naživo uvidíte, ktorá gulička sa celkom to seka. Môj let's play, ako keby troška naživo. Tým pádom budete feediť pravého Goga a vidíte naživo ako let's play. Počka na kamere, vám ukážem, že tam ste diváci, tam ste. OK, a ja si nahrám video, takže vy na livestreame kúkajte, že ktorý Agario som ja, samozrejme nemám ešte link na Facebook. Môj názov bude Go
Nie, to vôbec. Budem prvý. Neviem, čo dám ako názov, ty kokos. Gogo bude jedna. Gogo bude jedna je môj názov. Poďme na to. Prvé kolo, diváci. Nechápem ho. Ideme na to. Toto je najväčšia sranda. No. Čo môžem načítať? No, nevadí. Toto video bolo trošku nepodarené. Ak sa vám to video páčilo, to dúfam, že sa vám páčilo, tak nezabudnite... Nie, to je pasa. Friend a dajú ma dole. Že... No, poďte takto, Gogo bude druhý. Keď sa vám toto video páčilo, Sme si jedni, bajde. nezabudnite dať like a nezabudnite zajkať Kiki, neutekaj mi. komentár. Paničko je späť, ten bol v epizóde 3. Agaria. Nezabudnite ho zanechať a ja sa s vami teda zlučím, tak uvidíme sa na ďalšom videu, tak čaute!